ešte pred začiatím tohto videa sa ťa chcem spýtať, že či sa ti toto video bude páčiť. A ešte jeden maličký oznám. Na Vianoce štvrtok bude špeciál z LA Crime Stories 4. Dáme tam nejaký ten, neviem, nejaké strieľačky po policajtoch a také veci. A to bude asi až 18+, pretože tam fakt bude mať aj rotačný gulomet a budú tam rozsekané tela, takže ja vás potom zavolám. Čaute, ja som tu pri novom videu a dneska je to ten oznam to bol a dneska hráme Among Us po dlhej dobe, dámy a páni, po dlhej dobe je na mojom kanáli videjko. A včera som mal streaming a toto je len také upozornenie, včera som mal streaming na svojom Instagramovom profile a vyberal som tam s divákmi meno, teda pozdrav pre môj kanál a vybral som si ho, takže za chvíľku sa ti ozvem a užívaj toto videjko. Zdravá Mercanko pri ďalšom videu a dneska je to ďalší video z našej obľúbenej série Among Us. Opäť s nikým, ale na Vianoce by som chcel dať špeciál s chalanmi a dúfam, že to teda vyjde, že sa to bude dať. No a dáme páni, poviem vám niečo. Zohnal som si mikrofón, ale neukážem vám ho, bude to až v 3. videjku v novom roku. Je to taký obyčajný mikrofón, ale stačí na takéto videjka. Takže toto je posledné video v tomto roku, to bolo len také, že len takých hier futbalových, ale dneska by som chcel vyfilmovať, ja som vás nachytal, že to je posledné videjko, ale rozhodol som sa, že keď mi niektorí z vás mi píšu, že natoč nové videjko, že chceš nové videjko, že potrebujeme nové videjko, daj Among Us s hosťom. Bohužiaľ s hosťom mi sa to dnes nepodarilo, hostia sú leniví a hrajú Roblox. Takže, tak no. A pokiaľ sa ti táto séria stále páči Among Us, dúfam, že dáš like a my ideme na to. Čau! Ešte ťa chcem upozorniť, že ten mikrofón ešte nemám zapojený, takže dneska ešte bude videjko bez mikrofónu, ale ďalšie videjko, čo bude ešte dneska, to bude bez už s mikrofónom. Užívaj videjko! Keď som pripojený v hre, ideme na to. Áno, chlapci, začína to velice, ale velice dobre. Dobre, ideme ako fejkovať tie tásky. Dáme sabotážku. Do riti. To som nevypočítal! No, kde? Ok, tak skip, no. Tak skip. Do riti. Dobre. Ty, jak to napísal? Dobre, držíme sa, dobré, držíme sa. Dobre, keď budem mať už cooldown, tak dáme, že takto storage fix wiring, elektriku. Výborne. Myslím si, že aj kľud. Čakaj, kde mám? Áno, tu mám, ale nie toto. Dobre. A zase, to je self-report. Bojí! Chlapci, toto je moje. Chlapci.
Win, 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 win. GG. GG. Napíšte mi tam do chatu, že GG. Jaj, výborne. Dostal som ban, ok, tak presunú sa na druhú mapu. Už som na mape. Dobre, ja si dám žltú. A dám si kočičíty, nie, dám si zelenú, toto. A dám si tento. Uha, tak toto bude asi biedné. No, tak presunú sa na ďalšiu mapu. Dobre, som v mape. Dúfam, že to štartnú. Môžem sa len keď to budú štartnutá hra. Ok, už štartujú, no. Chlapci moji. Počkaj, máme dropship case, dobre. Dám rýchlo elektriku. Vyhodiť elektriku? No. Dobre, purple. Super, začína to dobre. Začína to dobre. Začína to velice výborne. Chlapci, tak toto je easy. Proste easy hra. Poliško, musíme tu dať. Poliško. Tak skip. Skip. Tak ja som skipol, no. Tak. No, voutneš left? Left. Voutni. Dobre. Dobre. Začína to velice výborne. Teraz asi. Fúha, kto ho našiel, no? Where? Ty si však, ty si... Dobre. Easy win, easy proste, easy win. Tvoje chlapči, toto bude taký easy win, normálne, že sa poseš. Taký easy win, výborne. Was not an imposter a... Win. Čo? Ešte jednou zabijem, no. Baby! Fúha, GG. Super, GG. Dobre, super. Office, dobre. Office. Inak Among Us s chalanmi bude čoskoro.
Dobre, accepted, thank you. Krásny som tam. Dobre, hej chlapci, akože ja som sa už toto učil. Toto nemá cenu. Ja vám to prestrihnem. Pripojil som sa niekam. A prečo mám bielu farbu? Akože anisás, dobre. Dark green. Dobre. Dámy a páni, bol som AFK a zabili ma, takže ideme na to. Prečo tu si? No sa Dream ma zabil. Where? Ja som bol AFK a on ma zabil. Super. Ale týmto sa s vami lúčim, ak sa ti video páčilo, daj sem like, určite daj sem like, odber, zvonček, zdieľačky a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.